Fico nevedel, že on niekde v nejakej jojke bol. Hej, ale to je jedno. Hej, absolútne ma to nezaujíma. Čo je podstatné, že je v strane Hlas. Hej. A strana Hlas, teda pán Pellegrini, potom na konci si poviem, či budeme robiť kliky, aby sme mali silné ruky. A pán Pellegrini ho privítal asi pred necelým rokom takýmto spôsobom. Ja vám to pustím. Počkaj, dáme zvuk a ideme na vec. Ďakujem. Tak ako som vám včera slúbil, dnes vám predstavujem novú posilu strany Hlas sociálna demokracia. Človeka, ktorý sa po 20 rokoch rozhodol opustiť svoje pracovisko, televíziu, JOJ a naplno sa venovať politike. Vítam medzi nami Samuela Migala, osobu, ktorú určite poznáte a verím, že bude naozaj prínosom pre náš dobre nastavený tím. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Vítaj. Ten Pellegrini nejaký plný elánu bol. No a tento Samuel Migal dal potom, jak... Pozor, my sme púšťali pred voľbami. Celkom slušné videá hrával. No a teraz ti pustím ešte slušnejšie video od neho. Samuel Migal dal vám video pred pár dňami, potom, jak Fico sa tam stretol s tým premiérom ukrajinským. Počúvajte veľmi pozorne, prosím vás. Má to iba minútu a pol. Ja verím tomu, že aspoň 90% z vás sa vie 90 sekúnd sústrediť. Počúvajte veľmi pozorne. Veľmi ma dnes potešili správy z východu po rokovaní slovenskej a ukrajinskej vlády v Michalovciach. Verím, že vojna na Ukrajine sa skoro skončí, že sa prestane bojovať na východnom fronte a začne sa rokovať o konci vojny. Vieme, kto je agresor a vieme, kto je napadnutý a musí sa brániť. My v Hlase ale od začiatku tvrdíme, že táto vojna nemá víťazov a má len porazených v podobe tisícok obetí na jednej aj druhej strane tohto nezmyselného konfliktu. Mierové stretnutie vo Švajčiarsku je a bude podľa nás veľkou príležitosťou na ukončenie tejto vojny. Slovensko preto bude stáť na čele a absolútne podporovať diplomatické riešenie. Oceňujem postoj ako slovenskej, tak aj ukrajinskej vlády, ktorá hovorí o novom pragmatizme. Som rád, že sme sa ako dva blízke národy dokázali dohodnúť na 5 veľmi významných bodoch spolupráce v oblasti vojenskej podpory, na komerčnej báze, ale aj ďalšej humanitárnej či technickej pomoci, alebo spolupráci v oblasti energetiky či dopravy. V tom, že naše dva národy stoja pri sebe, ma utvrdili slova ako ukrajinského, tak aj slovenského premiéra, ktorí hovoria o konštruktívnom dialógu a vzájomnej dlhodobej spolupráci. A preto som naozaj úprimne rád, že môžem s pokorou povedať sláva Ukrajine a nech žije Slovenská republika. Koľko, Adrienko? Sláva Ukrajine. Pustím vám to ešte raz, aby ste vedeli. Rád, že môžem s pokorou povedať sláva Ukrajine a nech žije Slovenská republika. No a on na tom profile tam má ukrajinskú a slovenskú vlajku. Pozrite sa, ja chápem mnoho vecí, hej. Ono sa to nezdá a rýpem a nadávam a neviem čo a politici vám nasľubovali pred voľbami a veci sa nedejú, alebo sa dejú úplne inak. Ja chápem, prečo Fico sa tam s ním stretol, ja chápem, prečo sa tam bratali a mnoho vecí možno Fico robí aj proti svojej vôli. Ja chápem, keď vám Robert Fico slúbil, že žiadne Slovenská republika žiadnu zbraň nedodá, to vám môžem slúbiť. Ja nedodám nič na Ukrajinu, tiež nič nemám. Hej. Ale popri tom komerčne, pravdepodobne vydieračky alebo sponzory, komerčne tam dodávame a nevadí nám, že sa zabíjajú Slovania alebo slovanská krv. Ak tečie, tak aspoň nech z toho má niekto nejaké peniaze, že pán Fico. Hej. Ale toto sú veci, s ktorými nesúhlasím, ktoré mi vadia, ale rozumiem tomu, chápeš, má to nejakú logiku. Hej. Aby niekto povedal, teda okrem slaboduchej Zuzany Čaputovej, hej, že sláva Ukrajine, hej. Toto sú veci naviac, toto sú veci, nikto nestál mu za chrbtom a teraz spíš to, že počkaj, povedz sláva Ukrajine, lebo inak ťa odpraceme. Hej. Toto sú veci, toto je to, čo v tej jojke sa naučil, kde mu srdce odchádza. Toto je asi tretina Slovenska je dnes fašizovaná
nikto si to neuvedomuje. Ani tí, čo sú sfašizovaní, ani bohužiaľ, ani tí, ktorí sa na to prizerajú, akým spôsobom títo ľudia fungujú. Hej. Ja sa pýtam, ak 15. Peter Pellegrini nastúpi, či budeme teda od 16. musieť hajlovať. Lebo ak áno, Adrianko, tak budeme musieť začať už zajtra robiť kliky, aby nás ruky neboleli. 1 kilo kartofel. Hej. No, takže rozumiete? Chápete to? Ja keď som bol šéf strany, toto povie môj straník na videu, dá to na YouTube, hej, na druhý deň nie je členom strany. Rozumieš? Nie je členom strany, lebo ten pozdrav Sláva Ukrajine popiera všetko, o čom mlel Pellegrini. To znamená, že čokoľvek Pellegrini povedal doteraz, hej, si môže Pellegrini strčiť do zadku, hej, 3-krát sa si na to sadnúť, hej, lebo toto všetko, čo on rozpráva, bolo znegované. Bolo vymazané. Člen jeho strany sa zdraví fašistickým pozdravom. Hej. Nacistickým. Otázka je, budeme to musieť aj my robiť? Lebo v Nemecku už Ukrajinci hajlujú a tam je to celkom OK. No Nemec asi keby zhoduje o ruku, tak ho zoberú policajti. Hej. Takže ako takýmto pomalým spôsobom sa bude fašizovať aj slovenský národ. Tretina je, ale len si to neuvedomuje. Hej. Lebo sú blbí. Hej. Budeme hajlovať, budeme vykrkovať slávu Ukrajine, budeme vykrikovať veci, ktoré vykrikovali ľudia, ktorí pribíjali malé deti na drevené vráta, na stromy zaživa. Rozpárali tehotným ženám bruchá. Ja sa len pýtam, či toto je to, čo nás akože má čakať. Hej. Vre Pellegrini teraz za pekného, on bude pán prezident, hej, a jeho straníci budú ťahať fašizmus a náckovstvo do slovenskej spoločnosti. Ja sa pýtam, hej, keby to povedala Tódová, pochopím. Hej? Mávnem rukou, OK. Hej. Šnídl, mávnem rukou, OK. Hoci kto z týchto. Ale bavíme sa o politikovi koalície. Pán Fico, na čo, že ste šli na ten Slavín? Čo ste si nezobrali so sebou súdruha Migala, aby sa tam vykadel na hroby tých sovietských vojakov? K čomu bolo to teatrálne na Slavíne? Keď sa zdravíme, teda koaličný politik sa zdraví sláva Ukrajine. A môže hajlovať. Rozumieš? Čo je ďalší krok, sa pýtam. 16. júna budeme všetci hajlovať musieť? Pán Pellegrini, pán Fico. To naozaj? To ako sem sme až zašli? Alebo sa budeme tváriť, že hovoríme, že sme proti fašizmu a proti nacizmu, ale fašizácia spoločnosti je v poriadku? Je to OK? Prečo sa nejdeme teda všetci vykadiť na hroby našich predkov? Aj tam, na tých Rusov, Ukrajincov, Bielorusov, čo položili životy za nás. Prečo? Tak poďme urobiť to. Však 16. júna pravdepodobne budeme musieť všetci hajlovať. Chápete to? Čo sa tu deje? Chápete to? Niektorí áno, niektorí nie. A tí, čo nie, to pochopiť ťažké, že bude pozde. Hej, lebo však a čo, no tak povedal. Však aj prezidentka povedala. Však ona si vzala od nejakých náckov nejaké vyznamenia. Však a čo? Však a čo? Hej. Bavíme sa o prezidentovi nášho národa. O koaličnom politikovi. Hej. Nášho štátu. Nás sa to netýka. Že? Táto fašizácia Slovenska. Nás sa to netýka absolútne. Dobre. Keď bude pozde, sa mnohí zobudíte. Ale viete, čo je kľúčové slovo? Že bude pozde. Hej. Takúto vec, ak nie je slovenský národ schopný odsúdiť, tak ako čo? Tak čo? Pravý sektor? Banderovci? Začneme Hakenkrojce si niekde malovať, začneme hajlovať, dáme si hnedé košielky. Čo? Eventuálne deti tých dezolátov pribijeme na steny, alebo teda na vráta drevené, alebo čo? Ako zobudte sa, prosím vás. Hej.
A ja ti vravím, aký som bol šéf strany, akejkoľvek strany, mojej strany. A toto mi urobí jeden zo straníkov na druhý deň, nie je straník. Lebo toľko špiny hodiť na tú stranu, čokoľvek tá strana urobila, povedala, je znegované, je obchcaté, osrané a je preč. Takže sa pýtam pána Pellegriniho teda, či budeme 16. musieť hajlovať. A či už povedal svojim voličom pán Pellegrini, že strana Hlas je fašistická. Ja sa pýtam. Alebo tak sa správajú. Že? Ja len pripomeniem, pán Pellegrini, aj pán Migal, toto je ešte stále platná príručka pre políciu Slovenskej republiky, kde vidíte, napríklad toto, kde mám to je vlajka pravého sektoru, ktorou sa veselo máva na Ukrajine, alebo hore máte znak Patriot Ukrajiny, či Azov batalión. Ja len pripomínam, že aj takéto veci má polícia v rukách. A veľmi mi ma zaujímalo, lebo tu vidím aj vlajku Antify, hneď pod bataliónom Azov. A tento symbol som mnohokrát videl na tých protestoch, po prípade podporných zhromaždeniach pána Korčoka. Tak sa pýtam polície Slovenskej republiky, či sú s tým v poriadku, ak takouto zástavou niekto máva na zhromaždeniach v Bratislave. Je to v poriadku? Čo si myslíš, Norbert? No, vyzerá, že áno. Však to sú odborníci, to sú právnici, to sú prokurátori, sú najlepší na svete. To si nevedel. Nič nie je lepšie ako slovenský odborník, ktorý v jednu chvíľu povie jednu vec a v druhú vec. Podľa toho, kto mu zaplatí. Že? Odborníci. Takisto anarcho-syndikalistická vlajka, takisto je zaradená do tohto zoznamu, máva sa na tých pochodoch. Ja som si nevšimol, že by policajti tohto človeka zbalili a obvinili ho z extrémizmu. Skús ísť s inou vlajkou a budeš vidieť, čo sa deje. Keby mávaš vlajkou pravého sektoru, alebo Azova, či Antify, tak to je v poriadku, však? Tak by ste sa mohli aj na toto pozrieť. Pán policajný prezident. Po prípade pán minister vnútra. No, pán minister vnútra by mohol sa pozrieť na svojho stranického kolegu. Hej? Ale pozrite sa, ja vám to vravím, toto je niečo, čo v tom človeku je. Toto nie je, že to on taktizuje, alebo teraz nejakých ja neviem, diplomatických dôvodov, alebo niečo. Rozumieš, ako sú veci, ktoré sú cez čiaru. Zdravica Haj Hitlera alebo Slavu Ukrajine je cez čiaru, koniec, bodka. Hej. A to keď urobíš, ako to urobila aj Čaputová, hej, tak buď srdcom patríš tam, alebo ťa niekto drží za gule. Hej. Ale proste, ako nehnevajte sa na mňa, vládna koalícia, ktorá sa prezentovala pred voľbami a po voľbami nejakým spôsobom, do tejto chvíli sa Robert Fico nejakým spôsobom prezentuje, ešte aj ten nešťastný Pellegrini, a tento borec urobí toto? A nič? A všetci sa máme tváriť, ako že je to v poriadku? Že ideme fašizovať spoločnosť cez koalíciu vládnu, súčasnú. Naozaj. Potichučky. A to si nevšímaj, len to počúvaj. Môžeš to potom aj ty opakovať, ako Migala Čaputová. Hej? Aj ty budeš fašista. Možno to ani nebudeš vedieť, ale budeš fašista. Len sa zdráv. Pýtam sa, bude sa 16. hajlovať na Slovensku, pán Pellegrini? Konečne budete mať svojho prezidenta, ktorému je jedno, že niekto sa zdraví, bude hajlovať, tak bude sláva okre, hoci čo. No. Však to budete mať svojho človeka teraz. Aj keď v západných médiách som tesne po voľbách čítal, že Slováci si zvolili proruského prezidenta. Ja si vravím, že či to je naozaj propaganda, alebo sú úplne tak na hlavu padnutí. Nebojte, prezident ide zo strany, ktorá obhajuje fašizmus. A nejakým spôsobom ho aj propaguje. Takže kľud, vydržte 2 mesiace. Všetko bude tak, jak má byť. Hej. Fašizmus zo Slovenska neodchádza. Ten korporátny určite nie a ten druhý sa tu buduje. Hej. Ja viem, že sa vám mnohým to zdá, že sú to silné slova, neviem čo. Hej. Ale tak potišku sledujte, keď už proti tomu nič nechcete robiť. Hej. Aspoň sledujte, jak sa to bude celé vyvíjať. Toto by bolo nemysliteľné pred niekoľkými rokmi. Takisto